Teraz by sme vám veľmi radi uviedli folklórnu skupinu Kasanka. Skupina vznikla v Moravskom Lieskovom v roku 1976. Za obdobie jej existencie sa v nej vystriedalo viac ako 140 účinkujúcich. Vo svojom programe sa zameriava na neštilizovaný ľudový prejav, spev, tanec, zvyky a tradície ľudovej kultúry svojho regiónu, pričom sa snažia prezentovať ich v pôvodnej forme. Týmto vystúpením sa presunieme o niekoľko desiatok rokov vzad a pripomenieme si ukončenie žatvy odovzdaním dožinkového venca hospodárovi. Prikrývajte stoly, idú ženci z doly, hoja, hoj. Stoly javorové, obrúsky kmentové, hoja, hoj. Čelať z pola vracá, veselá je všetká hasa. Ťažká bola naša práca, ale milá, veď sa pri nej od Anička, Betka, Kačka, Baveru aj moja Rózka zaposila. Stvrli nám na dlanách mozole, lebo bolo dosť dobrej vôle. No keď sme všetko porobili, do stodoly povozili a jak poznele vládali, tak sme sa sem ponáhľali, aby sme vám, gazda, aj vám, gazdina, tento venec odezdať mohli. Aby ste mali toľko meriček, koľko je v tomto venci zrnéček. A aby ste mali toľko dietok, koľko je na tomto venci kvietkov. A aby ste nám dali dneska aj toľko litrov vína, koľko sa tu na nás očíncíva.
Prajeme vám zdravie, šťastie celúčkému vášmu domu, kde by ste sa pohli, aby ste sa vždycky s chudobnými deliť mohli. Tento pozdrav neseme vám z vášho pola, kde žitko je požaté a zem je už holá. A tak, milý hospodár, príjmite od nás tento dar. Ďakujem vám, moji milí ženci, za tento prekrásny vinš a ešte peknejší veneček. Gazda náš, dajže nám doma, dajže nám ho z lásky, zbierali sme klásky. Gazda náš, veselú prácu má a to všetko preto, že nás daleko máš. Pravda, že za dobrú robotu aj dobrú odplatu. A ešte aj oldomáš bude. A ako je o nás zvykom, ponúkneme vás aj štamplíkom. A ja vám, moji milí ženci, ďakujem za tento prekrásny vedec a ešte krajšie vinšovanie. A ešte aj ode mňa príjmite toto skromné malé pohostenie. Poslali ma na dolinu žitko kosiť. Nemal nikto prste nosiť. Ťažká práca, není chuci. Šlo na kosím, na provieslo len lajku. Ťažká práca, není chuci. Šlo na kosím, na provieslo len lajku. Keď som začal na doline živovať, zatávy moja ešte znáša. Ťažká práca, to je pre mňa. Keď mi kričal za druhého Vážený pán starosta, ako po ostatné roky, tak aj tento rok prišiel čas žatvy a dožinkov. Naše polička sú pokosené, ostali smutné, ale za to sú naše sípky veselé a plné. My ruky našich šikovných čeladníkov uvili tento krásny vieneček, ktorý vám chceme darovať. Prosím vás, príjmite ho s láskou a majte na pamäti naše úrodné polička a pracovité ruky našich čeladníkov. Nech sa páči. Za to naša kasanka sa nám predviedla, ale možno ťažká práca, ale taká krása, tieto nádherné kroje a naša kasanka v nich oblečená, tak to je niečo úplne úžasné. A sme veľmi radi, že v takomto hojnom počte a s takým krásnym vystúpením na tieto dožinky sa nám dneska predviedli. Rovnako aj kapela Lieskovaná a ďalší interpreti, ktorí prídu po nich. Dožinky, ako už tu bolo povedané, siahajú ešte teda do dávnych predkresťanských zvykov a my, Slovania, sme si ich nejak tak prisvojili v spojitosti s takým dňom
vďaky. Není to taký ten klasický deň vďaky, ako poznáme v jednom nemenovanom štáte, ale my to máme tak po svojom a snažili sme sa, alebo naši predkovia viac menej tým uctiť si celé to obdobie od jesene alebo od jary, kedy to obilie bolo závislé hlavne od prírody a od toho, či bude úroda, záviseli jarné dažde, potom samozrejme mlátenie niekoľko týždňov na poliach, aby vydržalo počasie. To nebolo ako dnes, že sa otočíme, zistíme, že prebehol kombajna za pár dní je omlátené a že sa teda dokáže od večera do rána, lebo človek nemá takú výdrž ako stroj, ale tí naši ľudia to zvládli, my im tým pádom vyjadrujeme vďaku a keď je to taký náš deň vďaky za ten chlieb každodenný, tak hlavne teda si musíme uvedomiť, že s tou vďakou súvisí všetko, čo tu máme, že sme nasýtení tým našim chlebom, že máme tu ešte teda stále pitnú vodu a dostatok na Slovensku v porovnaní s inými štátmi, ale hlavne, že sa môžeme tešiť, radovať, zabávať a v konečnom dôsledku sme vďační za to, že nám je všetkým dobre. Ďakujem veľmi pekne za dožinkový veniec, krásny, pestrý, je pestrý ako táto naša Lieskovská dolina, tu na Bučkovci, tento nádherný amfiteáter, ktorý nám tu naši predkovia posunuli a predchodcovia vybudovali a všetko to, čo tu máme, za všetko musíme cítiť v prvom rade vďaku a pozastaviť sa nad tým, že skutočne nám je na tom Slovensku krásne, takže ďakujem. Žitko je už v stodole a zábava na dvore. Gazda z gazdinu, zatancujte si s nami. Aj vy, pán Richtár, sa pridajte. Mám jako sú kosičku, mám jako sú struny. Mám jako sú kosičku, mám jako sú struny. Ona mi po kosike nosí, ja verím kurasy. Ona mi po kosike nosí, ja verím kurasy. Keď som začal kosiky, kosička vysoká. Keď som začal kosiky, kosička vysoká. Keď som si kosičku narazil, ja verím kazala. Keď som si kosičku narazil, ja verím kazala. A čo tu moju? Kto by sa mi oženiť ukázal? Hrajte! Kto by sa mi oženiť ukázal? Hej, ako by mala koliška sádal. Hej, ako by mi dobrej ženy radil. Ako by mala koňa posadil. Hej, ako by mi dobrej ženy radil. Ako by mala koňa posadil. Pozri si mi moja milá. Hej, kedy bude naše lásky konec. Hej, kedy bude naše lásky konec. Keď si umreš a ja budem. Hej, kedy bude naše lásky konec. Keď si umreš a ja budem. Anička, čo to ma za nami, Bohy Pána neuhadli. A ja by uhadel, prečo by uhadel, keď si ty ležala v ústave. A ja by uhadel, prečo ty uhadel, keď si ty ležala v ústave. Máš šablenku patrona, máš šablenku patrona. Ty na vojnu pôjdeš a bojovať budeš, komu tu svoju zanecháš. Ty na vojnu pôjdeš a bojovať budeš, komu tu svoju zanecháš. Pod horou je drobný, kosi odúhaj hudby, kosi nenarocí, dievčatko vo vodu nosí. Kosi nenarocí, dievčatko vo vodu nosí.
malinká duša má trikrát obejme. Malinká duša má trikrát obejme. Kdo chce cestota, dievča milovať. Kdo chce cestota, dievča milovať. Ten musí vedieť, dobre utekať. Ten musí vedieť, dobre utekať. Ja som utekal, dievča pravalo. Ja som utekal, dievča pravalo. A moju mamku srdce bolelo. A moju mamku srdce bolelo. Čas zídenu, čas rozídenu. Ideme domov. Už nám Pávo Dovidenia na budúci rok!